RK Pozitív, keď si zoberiete vhodnú kandidátku, budete vidieť, že sú tam zastúpení ľudia z rôznych fachov. Sú tam ľudia, ktorí sú dobrej povesti, nemajú za sebou rôzne kauzy, rôzne nejaké nekalé činnosti. Preto ten RK Pozitív je charakteristický pre nás všetkých, ktorí ideme do tejto kampane. Primátora Michala Slaština podporujem z toho dôvodu, že budem hovoriť teraz o profesnej sfére. To značí, že som v oblasti vodohospodárstva. Naša spoločnosť v tomto období získala medzinárodné granty a získala ich aj z toho dôvodu, že bola to tímová práca, na ktorej sa podielali ľudia aj z mesta. A jeden z nich, ktorý dopomohol k získaniu týchto grantov, bol aj Michal Slaština.